Čaute ľudia. Dneska vás vítame u nového videjka. Pozdravte Radka. Čaute, čuťu. Čaute, čuťu. A ideme ešte normálny svet, normálne. Za jeden deň vyjde Skywars. Skywars vyjde normálne, Skywars vyjde. Ja budem dolepšovať ten svet kuštík. OK. Radko prišiel tu ku mne. OK. OK, pohoda. Čakajte, idem sa napiť. Som späť. OK, zobral som. Idem tu nejakú kejvku. Ja to není kejvku. Či kokus. Normálne tobogán. Aha, Radko prišiel do štúdia. Už hraješ novou malú? Natáčam videjko. Radko, hráš na makinu? Môžeme sa pripojiť. Yes. Počkajte. Budeme hrať možno. Ľudia, možno budeme hrať s Radkom. Dudu. Počkaj, ty nerozprávať Dudu, lebo ti... Počkaj. Budeme hrať spolu. Kto bude prvý na servere? Ja. My sme sa spavnili vedľa dediny. Chápete to? Berám čestu. Kamenné nástroje sú tu. Ja mám mapu. A ja mám mapu. Ja mám všetky veci stadiaľ. Znič to. OK, ja idem do dediny. Ja som si pozrel do mapy. OK. A kde si? Mám tu dedinu, ale možno nič není. Tenko, zničme ho. Rádko, ja som v dedine. Jak ho mám zničiť? On sa nedá zničiť. Tam dedina. On sa dá zabiť. Česta. Emerald. Čekám. Chleba. Sedlo. Môžem mať A koňa. to je krava. Sedlo. To je krava. Zoberiem posteľ. Radko, zoberiem aj tebe posteľ. Musíš vydržať, není to kováre. Koň. Zrobím si koňa. A potom. Tam si tak. To je ešte veľa práce na začiatku. Vidím ťa. Tu je ďalšia cesta. Tu si. Čau, Danko. To nie som ja. A to je to. Dedinčan. On si myslí, že som taký tlustý. OK. Pobral som tu nejaké postele. Ešte tu dačo poberiem, keď tu dačo nájdem. Crafting. Musíme míňať. Ja som v dedine, ty ma musíš nájsť, kamoš. Tam si v tom dome? Jakom? To je pirát. Ja ťa nevidím. To je pirát. To není pirát. Ja tam takto aj. Keď nájdem golema, nájdem aj teba. A už to vidím aj ja. Som mi to tu pokradol. Tam som. Danko. Tu, kde sú? Tu. Tu. Aha. Jo, kamoš. To má ľudí. Ja som sypol. Čo? Jak to? Ja som ťa nezabil. Tam si! Vidím ťa! Kde? Kde si? Nie. Ja tu prehľadávam. OK. Kde si? Musíme nájsť úlohu, Rádka. Ja sa nevidím. Tam som! Vidíš? Tu som. A, už sa vidím. Čus. Ja nemôžem sa hýbať. Ja sa nemôžem hýbať. Môžeš. Tam. To má niečo. Ja. Poberem im jedlo. Idem za tebou. Tu je farmár. Poberem im to. A ja? Zoberiem im kompost. Ja som mu zobral kvietky. Dúfam, že ten kompostor mi padne. OK. Ja som zobral im jedlo. Ja som im zobral retvičky. Ja som sedel kvietky. Ber to, aby nás neprišiel chytiť. Ten obor. OK. Ešte zoberiem nejaké obilie. Sekám tu všetko, čo tu vidím. A ja?
Nie. OK, Taký tu dom. no a počkej, Radko, ja som tu dačo videl, ešte jedno som. Tu je. Počkaj, nechoď tak rýchlo. Ale však ja musím robiť. Dom. Už máme 18, OK. Mŕtviček máme 29, tu sa zíde. Áno. Ešte poďme kradnúť, poď. Tu je ďalšie. Dačo. Semienka nám bude. Melón semienko. Keby si zapýtal, ja už som išiel hľadať. Tu som zatiaľ. Ja už som išiel Ja hľadať. som pri tebe za tebou. Čau. Tu je jaskyňa, nespadni do nej. Toto poberem. To je strašne dobré, hej, že ľudia. Áno. A ja chcem to pobrať. Dobre. Ja chcem kope. Musíš stisknúť. Už viem. Už ničím. To som ja zničil. A ja. OK. Tu je ďalšie pole. Ja ho poberem. Kde si? Okradnem pole. Ty si tam? V tom Hej. dome? Ja kradnem. Kde si? Však tu. My budeme veľmi voľní. Kde si to si spokoj, Juri? Sami, áno. Nechaj videjkovať. Vidím ťa! Mami, natočím videjko. A ja. Ja s tebou. OK. Ja im tu zatiaľ ničím všetko. Kde si? Pomoc! Ja sa potapám! Tak, no. Ja neviem, kde si. Tu si. Pomoc. Ja tu ťažím, poď mi pomôcť. Kde si? Ja som tu. Ja tu ničím všetku sklízeň. Ničím im tu všetko, čo si posadili. Je tu takto. Neviem. Nebuchni ho. To si. Danko, čau. Prečo si sa sem utiekol? OK, si kokos, koľko mám semienok. Idem sa ešte pozrieť. Tu je ďalšie pole. Všetko pober. Keď je tu pole, tak to je dobré znamenie. Aspoň budeme mať veľa jedla. Aspoň pomoc. Ja zomriem. Som vodem. Tak sa vynor. Ja. Po slovensky. Som sa vynoril. Dobre. Už som... Za chvíľku pôjdeme preč z tej dediny. Možno tu prespíme. Ale prespavačka už... Ale moje, Čo? vy by ste na nie už ešte Nie, bývať? zapomínam. Ale kde, Čo? Ty si na... Tichučko však. Ale mami, môžeme natočiť videjko. Prepáč, že žijem. Mám celá Ja rád, že žijem. Tu je ďalšie pole. Je všetko musí pobrať. A tu je strom. No a tak ho znič. Máme To aspoň. ničím. Ja mám crafting table. Keby dočo. Ja som asi si vypol. Teraz už si Ty si normálny, kamo. Rýchlo, zapínaj toho. zapínam. No tu. Tam si. Čau, vidím ťa. Fakt? A tu si, čus. Čo máš ty za veci? Semienka mám. Dobre, ja mám semienka, ale veľa. A ja? Ja mám obilie. A ja mám. Koľko mám obilia? Si kokos. To je taký dom. Ja mám jablko. A ja mám sladkosť. Ja mám sladkosť aj. Napíšte, či v Minecrafte existuje sladkosť. OK. Ja mám krafťák a mám sekeru, takže idem natočiť také drevo. Asi? Áno. A som zničil. Nechaj mi! Som všetko zničil. Vypachám. Parhante. Ja ťa zničím! Opovaž. Tak aj ty. Ja si tu. Ľudia, v ďalšom dieli postavíme dom, hej, že Radko. Áno. Železo. A to je taká jaskyňa. Tu je železo. A som... Hej, ty mi choď preč.
Prepač. Pobereš mi uhly. OK. V ďalšom dieli uvidíte postavený môj dom, lebo dneska to dokončí. Ne. Ne. Tak poď hore. Ja ťa zabijem. Ja. OK. Uvidíme sa u ďalšieho videa. Tam je Enderman. Nezabil ho. Oh my god. Si ho nevšímaj. OK. Čaute. Dneska bude pekné. Už nehraje Minecraft.